Sprchový kút Neptún. Sprchový kút Neptún o veľkosti 90x90x215 cm sa vyrába v troch farebných prevedeniach. Modré, hnedé a biele prevedenie. Sklo je transparentné tvrdené. Tvrdené sklo je 5-krát pevnejšie ako obyčajné sklo. V prípade rozbitia sa sklo rozpadne na malé kúsky, ktoré nie sú ostré a tým pádom bezpečnejšie. Použité profily sú hliník a chróm, ktoré dodávajú tomuto kútu jedinečný moderný dizajn. Dvere sú jednodielne a máte na výber dva druhy otvárania. Buď sa dvere otvárajú vľavo, alebo vpravo. Dvere dokonale tesnia, takže sa nemusíte obávať mokrej podlahy vo vašej kúpeľni. Súčasťou sprchového kútu Neptún je akrylová vanička, sifón a rám. Viete o tom, že používaním sprchového kútu ušetríte 50 až 60 % vody v porovnaní s kúpaním vo vani? Priemerný čas, ktorý človek strávi pri sprchovaní, je približne 3 minúty. Za 3 minúty sprchovania v sprchovom kúte prejdete okolo 50 litrov vody. Zatiaľ čo na kúpanie v bežnej vani spotrebujeme asi 100 litrov vody. Čiže používanie sprchového kútu je o moc úspornejšie a ušetrí vám ročne veľa peňazí. Samozrejme, pokiaľ nepatríte medzi tých, ktorí pobudnú pod spustenou sprchou 10 a viac minút. Sprchový kút vám zaberie menej priestoru ako vaňa. Je veľmi praktický do malých, ako aj do veľkých kúpeľní. Sprchové kúty sú čoraz žiadanejšie medzi staršími ľuďmi. Predstavme si staršieho človeka. Ako ťažko sa mu zdvíha z vane a naopak, ako jednoducho sa dostane do sprchového kúta, osprchuje sa a opäť poľahky vyjde von. Na záver si zhrňme, čo vám teda tento kút ponúka. Úsporu vody, ktorú výrazne pocíti vaša peňaženka, a ušetrené peniaze môžete použiť napríklad na potešenie svojich blízkych alebo seba, jednoduchší a bezpečnejší prístup, zaberie vám menej miesta ako vaňa a mnoho iného. Ďakujeme, Skrblik.sk.